ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si tu zahrajeme Blitz Royale. Je to vlastne nový mod, neúplne nový, ale ja som bol chvíľu offline a rozhodol som sa, že sa vrátim a budem zase na to začať Fortnite. Dneska sa pokúsim dať win v Blitz Royale, takže zapneme. Vlastne tento mod bol spravený na mobily a vlastne ten trailer na to bol vlastne taký, že vlastne vy keď idete si kúpiť napríklad nejaké jedlo a proste máte, že o 5 minút vám povedia, že to bude hotové, tak táto hra trvá aj kratšie než 5 minút. Fakt je táto hra rýchla, proste zóna ide rýchlo, celá tá hra ide veľmi rýchlo. Dobre, takže ideme na to. Máme tu medailón a vlastne táto hra je, hej, jak som hovoril, veľmi rýchlo. Oni pridali z chapter 5, jasné, spomínam si už. Dobre. Takže hej, pravá tá hra je proste tak bugnutá, ja neviem prečo to nie vy máte bugy, ale tá hra je samotne bugnutá, fakt neviem prečo. No, dobre. Takže už je to normálka. On si zase narovnám. Tak, dobre. Vynikajúco. Dobre. Toto vlastne... áno, ja si spomínam, to mi tak strašne chýba. Chapter 5, to mi strašne veľmi chýba, no. Dobre. Ja dodám, že takto, ale... Nie, toto si nechám, dobre. Minička, mohli by dobre padne. Dobre. Tak, to ide, alebo ako? Neviem. OK, niečo na blízko a tu máme čak. OK. Dobre čísť, tam z ďalky. Pravý kill, hej. Dobre, ale to je Boťo už. Čakaj, nie, ja som blbec. Mám nápad. Raz, dva, tri. Hop. Dobre, kde je typek? Tam je. Hop. Bum. Ty kokos, tomu som dal dobrú hlavu. Ten typek, to je tiež bod, ne? Škoda, že nehrajeme buildy, lebo ja radšej hrajem buildy. Je tu. Hop, dobre, typek nevie nič, netuší. Bum. Bum, dobre. Bum, dobre, máme tam. Boli to boťouži, ale zatancujeme im však. A ten plášť, a to veľmi dobre, sa používa. Dobre, toto je real typek. 100. Typek, ale, dobre, kde, tu je. Hop, dobre. Bum, typek. Kde? Som totálne mimo. Mne to nevadí. Tu je. Nie, nezdraj. Nie. Typka, nie. Aha, funguj. Pištolka, dobre. Super. Bum. Keď ma teraz zabije. Ty kokos, ja som taký blbec. Wait. Chcete sami vidieť, že tá hra bola extrémne rýchla, že fakt akože bolo to spravené do toho rýchleho modu a podľa mňa je to rýchlejšie než tých 5 minút, takže je to podľa mňa dobrý mod, akože podľa mňa sa to vyplatí ako hrať. A aj XPčka dostanete dosť, že je to dobré proste. A ja mám rád rýchle hry. Aj reloady sú veľmi dobré v tomto, že sú veľmi rýchle. Ale toto je rýchlejšie. Mal som dlhú pauzu, lebo aj na Instagrame, keď ma sledujete, tak tam je to vysvetlené, že prečo. Ale toto nebudem radšej vysvetľovať. Choďte na Instagram, dajte mi tam follow a dozviedete sa. Dobre, OK, nejaký typek tu už tu. Toto bolo mega OP, ja si na to pamätám. Dobre. Hej, to bolo mega OP v chapter 5. Ono sa to dosť dalo dobre používať do diaľky a to bolo presné, hej, to sa dalo. To bolo dobre, to si pamätám. Aha, tu už niekto po mne veru strieľa. Ale počkaj, dobre, toto si odmarknem. A tam. 24. Yes. Dobre. Tam. Blbec, dobre, nevie nič, nevie, kde je sever. OK, to berem, díky. Nič také, no.
Ojojojojoj, ty vole, kde? Ale keby som ich... A tu je! No čau, si mal povedať, nie? Tyto 6, 24... vcipnite v pelkle. Ty vole, ša mi dajte pokoj! Chcem aspoň prebiť, nie? Keď sme hrali aspoň buildy. Ježišmária, a tu. Táto som v riti. Bum. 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 Ty vole! Tebe drbe to, jak som dal? Ja som... Ani... Ty vole, teraz som ja nevedel, kde je sever. Dávaj sem. Ty kokos. Toto bolo mega tesné. Ten typek musí úplne že nadávať. To ti hovorím. Dobre, odmarkneme si. Určite budem aj točiť challenge, len... Za to bars necítim, lebo nie som bars dobrý hráč v tomto, viete? Dobre, takže teraz budeme musieť dávať si fakt bacha. Ja nehrajem zero buildy, ale tak kvôli tomuto modu, tak teraz hrajem, hej, ale inak bars nie, no. Dobre, Chuck-Jack, vieš čo, Chuck-Jack zoberiem a toto si doplním takto. Výborne, a bereme Chuck-Jack. OK, toto musí byť výherné kolo. Keď nie, tak spávam do stojičky. Tam vidím, že sú typci, tam sa fajtia. Dobre, to nebude problém. Som zabudol, že tu sa nespomaľuje čas. Škoda. 24, 24. Op. No poď, poďte. No poď. 24, 24. 24, 24, 24. Dobre, nič. Tam. 24, 36, výborné. No! Máme tu dvoch, tam, jeden. Fajte. Dobre, máme win, bo čo uži. Ty vole, hej, chill. Dobre, no. Tak, tu som ja. Slnečkový deň prajem. A ideme sa ešte pozrieť na Battle Pass, lebo to sme nepozerali. OK, dostal som nový skin. Takže nice, very good. Very good weather. A ideme sa pozrieť do passes. OK, tento aj Alkan, aj ja si myslím, že je dosť trapný Battle Pass. Však, dobre, poďme úplne na prvú stránku od prvej, hej. Máme tu prvého takéhoto typka, ktorý... Dobre vlasy má, ale čo iné. Tá farba zelená na tých rukavíc, akože je odporná. Potom, vy vlastne nevidíte hlavu, tak ja vám ju takto ukážem. Takto ten skin úplne vyzerá. Potom... Ideme ďalej. Tu je jeho druhý skin. To je vlastne také, no, nebuď dobre. Táto typka, akože tu vyzerá veľmi family friendly, dá sa niečo z nej robiť. Ale potom druhá možnosť, no, tá až, počkaj, tu kde je? Neviem. Ale tu je potom tento tu jašteričiak. Jeho druhá varianta. A tu som práve dostal, áno, túto druhú variantu. Ešte dostanem tohto typka, ktorý má, zaujímavý emote. Nejaké výbaksiky, jeho, to je tá červená, toto, to by sa dalo niečo z toho robiť, to by sa dalo. Ten emote ukáž, toto ukáž. Tento emote chcem vidieť, ukáž. Kto sa mi páči, to je mega, to je pekné. Cením, tu je aj druhá varianta, tu je tieto typky a tu je tak. Ale, pokiaľ viem, počkaj, bonus, revert, a tu sa dá získať... Nedá sa získať. Ja som si myslel, Superman ešte bude. No, dobre. Takže. Ja vás takto oddelím. Dobre. Toto je pre toto video úplne všetko. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ. Čus!